uvedomila si si, Jevdokia Afanasievna. Uvedomila si si vôbec, že som ti do opatery zveril syna, chlapca, budúceho vladára. Vari som dačo zanedbala? Dostatočne sa o synáčka nestarala? Za tie dlhé roky, čo si bol na vojnovom ťažení, Afanasij Jevdokič, ja som ani vlastný život nežila. Len na synáčka striehla, chovala ho, česala. Túžby mu plnila, želania splňala. To, Mari, nie je pravda. Ako to, že nie je pravda, radcovia, svedkovia moji, nože sa ma zastaňte. Matička cárovná neklame. Pravdu vraví. A oni dobre mi v tom pomáhali. A oni dobráci ti v tom pomáhali. Za neho a za teba rozhodovali, v jeho mene želania vymýšľali, rozkazy vydávali. A ty? Ty, synáčik, čo si robil ty? Ja som čakal na vás, báťuška. No tak si sa dočkal. Zodvihni to jablko. Ja? On? Budúci vládca? Ešte vládnem ja! Počul si? Hľadaj. Staňte. Aj ty! Sám? Von! Ty zostaň, Fedor. Čo len, čo je pravda. Kým som ja krajinu pred nepriateľom chránil, jej právo obhajoval a slávu šíril, oni mi to ako nástupcu vychovali nemotorného, lenivého darebáka. Nie som darebák. Povedali mi, že vznešený a urodzený vladár nemusí pracovať. Že stačí rozkazovať. Never, synak. Vládnuť. Dobre vládnuť znamená pracovať poctivo a namáhavo. Ale radcovia povedali, že námaha nie je pre vznešených. Kto je vznešený, nemusí byť ešte múdry. Ale vládca musí byť múdry. Inak beda krajine, ktorej vládne. A múdry sa námahy nebojí. Ale kto je múdry? Ten dokáže veci zariadiť tak, aby za niny pracovali. Hlúpy našťastie nie si. Ale ešte ani múdry nemusí byť obľúbený. A varí vladár musí byť obľúbený? Vrátil som sa, dúfam, včas, aby som napravil, čo iní pokazili. Pôjdeš medzi ľudí, sám sa presvedčíš o mojej pravde. Tam sa najskôr vladárskému remeslu podučíš. Medzi obyčajným ľudom? Sedlaj si koňa. Sám? Kto si ako osedlá, tak bude jazdiť. Thank you.
Dobre som ho pritiahol. Musel sa pri tom skoku. Tedy, keď aj koň podkovu stratil. Správny jazdec kontroluje koňovi podkovy skôr, ako naň vysedne. Vidíte? Nie každý lopotí. Nie každý musí pracovať. Obed je hotový. Poďte, tatuško. Hneď, dieťa moje, hneď. Len toto ešte dokončím. Zobudím zatiaľ Vasku. Netreba. Nepracoval, nech nie je. Ale ja som hladný. Lenivci zvyčajne bývajú hladní. Ani včera ste mi nedali. Ani včera si nepracoval. Ak mi nedáte jesť, nezostane. Pôjdem inde šťastia hľadať. Len choď, Vaska. Len choď. Také ako ty dlho šťastie hľadajú. Mávajte dobre. A viac ma nečakajte. Veči ty niekedy nájdeš šťastie podľa svojich predstáv, Vaska. A aké má byť šťastie? Podľa tvojej predstavy, Kováč. Práca, ktorú máš rád, ktorej rozumieš, za ňu spravodlivá pláca, a láska. Prepáčte, kto ste, pane? Nevidel som vás prichádzať. Bol si zaujatý prácou. Koňovi môjho syna odpadla podkova. Odpadla podkova. Ale ty sa zberáš obedovať, nebudeme rušiť. Počkáme. O, na čo čakať? Prácu si treba vážiť, netreba ju odkladať. Sme na cestách, neponáhľame sa, času máme dosť. Ak ste na cestách, iste vám dobre padne trochu teplého jedla. Príjmite pozvanie skromnému stolu. Nie, naozaj nebudeme rušiť. Ostaňme, aspoň si trochu oddychneme. Aj kone. Má pravdu, rušiť nebudete. Sami tu žijeme s dcérkou. A hosti vždy radi privítame. Pravda, Varienka? Isté, otecko. Prosím, prejdite. Tak, ďaká za pohostenie, majster. Tvoja dcéra je výborná kuchárka, aj keď je ešte mladučka. Od mala sa musela priúčať. Sirotka. Sám si ju vychoval. Môžeš byť hrdý. No, dosť sme ťa zabavili. Ešte čajica. Vypijeme a dáme sa do roboty. Koníka raz, dva podkujem. A práce máš dosť? Dakedy až priveľa. Teraz si zostal sám, bez pomocníka. S takým pomocníkom, alebo bez neho. A tuto... Môjho syna by si do služby nevzal? Ale otec... Ty čuš, keď sa starší zhovárajú. Ruky má meké, bielučké. Nikdy nepracoval. Ale ja by som chcel mať zo svojho syna ozajstného chlapa. A môžem sa ťa spýtať, urodzený? Na nič sa nespýtuj. Ak môžeš, splň moje želanie. Tak a teraz nás nechaj. Rozlúčim sa so synom.
ste to? Povedzte, že ste len žartovali. Nežartoval, synak. Budeš sa učiť žiť. Vary, nežijem. Hovorili ste, že ma naučíte vládnuť. Pokým z teba nebude poriadny človek, zabudni, že si cárovič. A domov sa nevracaj, kým nedokážeš, že si sa naučil žiť život statočného človeka. Želám ti veľa šťastia, synak. Ale Baťuška... Fedor! Hej! Fedor! Nepočul si? Otec ťa volá. Počul. Tak prečo nejdeš? Slnko je už vysoko, pomaly bude obed. Ty si sa vo vyhni ani neukázal. Nechce sa mi. Nie. A čo sa ti chce? Dívať sa na teba. To už je len práca. Obed je už hotový. Už. Kým sa utriete, položím taniere. Fedorovi nie. Ja mám byť hladný? Nechcelo sa ti pracovať. Nemôžeš chcieť ani jesť. Pomôcť aspoň mäky ťahať. Ja? A kto? No ja veru nie. A je čas spať. Ty, Fedor, budeš spať tam pri peci. Pri peci? A to mám spať s prázdnym bruchom? Vy ste sa najedli a ja? Najedol, lebo som pracoval. Varia sa najedla, lebo pracovala. Ty tvrdíš, že pracovať nemusíš a ja sa s tebou škriepiť nebudem. Iba dokladám, že potom nemusíš ani jesť. Viete vy vôbec, kto som ja? Lenivec. Ako môže niekto tvrdiť, že sa na peci dobre spí? Celý som dolámaný. Vary, ste už jedli. Dobré ráno. Jedli. Pravda, že otec nemohol ísť do vyhne lačný. Ale aj ja som lačný. Ja viem. Tak mi daj jesť. Nemôžem. Prečo? Otec zakázal. Ale včera som nemal celý deň nič v ústach. Zomieram od hladu. Aspoň kúsoček chlebíka.
Nemôžem. Otec... Nespadá. Nemusíš mu povedať. Nehambíš sa. Robiť sa ti nechce. Ešte aj druhých na zle nahováraš. Na zle, na zle. Dať niekomu, kto umiera od hladu, to... Keby si naozaj umieral od hladu, už dávno by si sa bol pribral do roboty. Do roboty, do roboty. Vieš ty... Vieš ty vôbec, kto som ja? Viem. Lenivec. Počula som včera od otca. Ale ja som naozaj veľmi hladný. Tak chyť sa už do jakej roboty. Nielen otec, ale ja si myslím, že kto nepracuje, nemá právo jesť. Keď ja neviem robiť. Nič. Nič? A skúsil si? A-a. No tak skús. A aj toto je práca? No aj. Chybil vyššie. Tak, tak. Nie tak kolmo, nie tak kolmo. A nie pod nohy, ale popred seba. No vidíš, ani to nie je také ťažké. Tebe sa hovorí, keď vieš. Prečo sa smeješ? Lebo mám radosť. Čo na mňa tak očíš? Nemôžem. Páčiš sa mi. Musíš stále niečo robiť. Privykla som. Okolo domu je stále veľa práce. A keď mám chvíľočku času, tak si vyšívam. Výbavu. Na čo? A keď sa vydám? Ty niekoho máš? Nemám. Otec vraví, že som ešte mladá. Ale raz možno... Obed je už hotový. Už, otecko. Pre troch? On aj Fedor robil. A čo? Pomohol mi. Zametal som. Keď je tak... Tak, otecko. Sadaj. Než mi vína, Varienka. Iba jeden pohár. Prečo? Ženy preca nepijú. Ale vedia, nie pre seba, to pre Fedora. Fedor sa chytil ženskej práce. Hoci iste vystačia aj za dvoch chlapov. Vidíš, dobre si rozdúchal. No, a teraz poď sem, pomôžeš mi udrieť. A nepopálim sa? Len sa neboj, si bol jaký chlap. Hm.
Málo si jedol. Som veľmi unavený. Tak, ešte hľd vína a potom šup na pec. Na zajtra treba sily nazbierať. Aj zadná brána. Tam bude treba 20 lakťov. Potom ešte asi 4 lakte na vežu. Zabudli sme na hlavný vchod. Správne. Tam bude treba... Čo to počítate? Prosím, vaša jasnosť, to súkno. Aké súkno? 25. Čierne súkno, báťuška náš najjasnejší. Na čo čierne súkno? Naša najjasnejšia matička cárovná prikázala... Celý palác čiernym súknom potiahnuť. Čiernym súknom? Čiernym súknom, Afanasi Jevdokič. Čo to má znamenať? Vari sa dačo zle prihodilo? Vari si na nášho jediného syna, báťuška, zabudol. Zabudol? Prečo by som zabudol? Stalo sa mu niečo? Prišla zlá správa? Neprišla. Veru, neprišla. A práve preto, že neprišla, chcem dať vyhlásiť smútok v celej krajine. Ale prečo? Vari si mi ty sám, Afanasi Jevdokič, vari si mi ty sám nehovoril. Že ak náš syn za niečo stojí, vráti sa nám do roka na miesto lenivého darebáka, psúci mladý muž. A vrátil sa. Nevrátil sa. A prešiel rok. Neprešiel. Ale co chvíľa prejde. Ale na čo dopredu smútiť? Na čo už teraz čierne súkno na ťahu? Lebo ja dobre cítim, že s našim synáčikom sa čosi deň. Čo je, zaspal som? Je nedeľa. V nedeľu si vždy krajšia. Kde je majster? Na priedomí. Zhovára sa za kýmsi kupcom, čo sa vracia z mesta. Vonia tak krásne, čisto. Ako ty. Počkaj, Varienka. Musím ti niečo povedať. Ja neviem, čo sa to so mnou deje. Práve som sa dozvedel čudnú novinu. Akú? V stoličnom meste cársky palác do čierneho súkna zahalený. Čo sa tam stalo? Mladý cárovič, ktorého pred rokom poslali do sveta na skúsi, sa nevrátil. No čo? My ho veru nenájdeme. Poďte raňajkovať. Fedor. Aj nad našimi hlavami sa prevalil rok od chvíle, kedy som k vám prišiel. Za ten rok som vám neskonale vďačný. Nie len preto, že som sa vášmu remeslu priučil, ale najmä preto, že som sa tu medzi vami naučil vážiť si ľudskej práce a tešiť sa z jej výsledkov. Teraz mi prichodí za všetko sa vám poďakovať, lebo sa budeme musieť rozlúčiť. Fedor. Budeme sa musieť rozlúčiť, ale pevne verím, že nie na dlho. Kedy chceš odísť? Keď si v tvojej výhni mečukujem a koňa potkujem, vtedy odídem.
Neplač, Varienka. Radšej si chytro výbavu dovyšívaj. Fedor. Synček môj milovaný. Vrátil si sa mi. Ja som ťa oplakala, stokrát som ťa oplakala a ty si sa mi vrátil zdravý. Krásny a mocný. Pozri sa, ako zmužnil náš syn, Afanasij Jevdokič. Tak ako? Sám najlepšie posúdite, Báťuška. Prišiel som na koni vlastnoručne pod kutom, po boku s mečom, vlastnoručne ukovaným a v srdci s láskou ku krásnej a dobrej dievčine. Dievčine? K akej dievčine? Milujem dcéru kováča, ktorý ma naučil pracovať. A tým vlastne aj žiť. Dcéru kováča? Ty? Cársky syn, budúci vládca? Ty, za ktorého by sa s radosťou vydala ktorákoľvek urodzená cárica? Povedz niečo. Afanasij Jevdokič. Poviem. Isto poviem. Znešenosť ducha nezávisí od urodzenosti rodu. Dobre bude vládnuť náš syn, pretože sa naučil pracovať a tak si vážiť prácu všetkých. Ešte lepšie bude vládnuť, keď bude mať po boku dievčinu, ktorú naozaj miluje, hoci je jednoduchého rodu. Pretože bez lásky a práce niet ozajstného šťastia. A pretože my nášmu synovi žičíme ozajstné šťastie, pošleme Gukováčovi pitačov.